Brána 41. Predstava. Moja myseľ je môj najkreatívnejší nástroj. Keď som inšpirovaný, mám schopnosť udržať si víziu toho, čo zamýšľam, neochvejným a sústredeným spôsobom. Moja schopnosť udržať si zámer je mojím najväčším tvorivým požehnaním. Vždy som odvážny. Vždy som rozhodný. Moje oko je čisté a moja vízia je jasná. To, čo sa prejavuje v mojej vonkajšej realite, nemá žiadny vplyv na to, čo tvorím. Som vďačný za znamenia, že som na ceste k vytvoreniu toho, čo mám v úmysle. Zadanie. 1. Akým spôsobom vám falošná predstava bráni vidieť pravdu? Existujú okolnosti vo vašom živote, ktoré potrebujete uvoľniť, aby ste vytvorili to, čo skutočne zamýšľate? 2. Komunikujete jasne? Počúvate so zámerom? Sú miesta, kde potrebujete ostatným objasniť svoje zámery? 3. Kde strácate sústredenie? Čo vás rozptyľuje od viery, že môžete mať to, čo ste si zaumienili?